štvrté zasadnutie. Keďže sme to odpoveď nedostali vtedy, tak z 5. zasadnutia finančnej komisii máme uznesenie na základe svojho okruhu pôsobnosti a finančná sociálna komisia navrhuje poslancom, aby zaviazali starostu obce k zrušeniu zmluvy s PR agentúrou a následne presunuli zostávajúce finančné prostriedky určené na PR obce do kapitoly doprava. Toto opatrenie by malo zabezpečiť zachovanie dopravného spojenia medzi oboma častiami obce, ako je spojenie obce s mestom Bratislava. Pýtam sa, prečo to vôbec nebolo spomenuté a ako sme na tom, či sa niečo v tejto veci deje alebo nie. No toto pokiaľ viem nebolo na žiadnom zastupiteľstve a keďže v komisii nie som, tak túto informáciu nemám v konečnom dôsledku. Čiže ani nečítate tie zapisnice? Nemáte prehľadanie? No, nie všetky. Ale ja len tak, že takéto rovnaké stanovisko mala aj školská komisia, čiže boli za zrušenie spoločnosti Neopavy. Tak ma zaujíma, či sa v tejto veci niečo deje, alebo... Pokiaľ viem, tak je platná zmluva, platí rok. Keď vyprší, tak potom uvidíme, čo s tým ďalej. Pokiaľ viem, tak som na zastupiteľstve, neviem na ktorom, či to bolo v marci, v apríli, v máji, fakt neviem, ale na niektorom som povedal, že to prvé číslo bolo šité v podstate relatívne rýchlo, lebo sme chceli ľudí informovať. Ja som chcel po 100 dňoch, vtedy sme na úrade, to sme len tak stihli. Jasné, že malo chyby a tie som na tej komisii, kde sa to preberalo, som bol. Ten týždeň som bol na všetkých komisiách, aj keď som vtedy bol zdravotne na tom zle. Tam som povedal, že vyjde druhé číslo a pokiaľ to druhé číslo bude negatívne vnímané verejnosťou, takže od zmluvy odstúpime. Vyšli 3 čísla, po druhom nedošiel jeden jediný negatívny feedback, ktorý by došiel na úrad, naopak došli pozitívne. Preto som sa rozhodol, že zo zmluvou robiť nebudeme nič a to je moje konečné stanovisko na túto tému. Ja by som sa k tomu vrátila, že áno, síce vy ste sa rozhodli, ale školská komisia má v zápisnici, že po druhom čísle sa rozvezie zmluva so spoločnosťou Neopavy. Je tak, pani Gorešová? Bolo to odporúčanie komisie, ktoré bolo predložené vedeniu a či ho zoberie za svoje alebo nie, to už ani ovplyvní. Áno, môže niekto si zobrať za svoje. Ja som ho posunula. Takisto sme navrhli, že či sa sformuje nejaký iný spôsob, že teda keby sa zrušila zmluva, že sa pripraví zároveň, aby bola kontinuita, periodicita zachovaná, nejaké náhradné riešenie, ktorému zatiaľ iniciatívne neprišlo. Teda neviem o nejakej iniciatíve, ktorá by sa dostala k tomu. Ani po treťom čísle neboli žiadne negatívne sťažnosti, takže je to v plnom poriadku. Komisia nedáva úlohy starostovi, pokiaľ viem. Myslím si, že komisia dáva úlohy, odporúčania zastupiteľstvo, a keď zastupiteľstvo rozhodne, tak potom sa zariadi. Ale tento bod nedošiel, pokiaľ je na žiadne zastupiteľstvo. Ja už som sa vyjadril na túto tému, takže zmluva má platnosť rok, potom uvidíme, čo ďalej. Dobre, Jozef? Ja len, že si to tak krátko Teraz neviem, že či je diskusia. Interpelácie poslancov asi skončili, takže sú interpelácie občanov a tým pádom prihlásení občania sa môžu musím dávať. Jasné, tak som to myslel. To je bod programu, ktorý je na to určený. Ja len, že mám taký nejaký osnov týchto názorov, čo som tu počul, pani Golešová povedala, že komisia prijala nejaké rozhodnutie, bolo to predostrené pánovi starostovi, ten s tým nesúhlasil a pán starosta povedal, že jeho komisie nezavezujú. Tak by som chcel pani Golešová povedala, že komisie boli doposiaľ poradným orgánom zastupiteľstva, takže bolo vašou povinnosťou to dať v rámci zastupiteľstva hlasovať tom poslancom, ale neurobili ste tak a hovoríte, že ste to vlastne predostrené pánovi starostovi, tak sa chcem spýtať, že teda tie komisie komu vlastne slúžili? Vám, zastupiteľstvu a mali ste to riešiť v rámci zastupiteľstva alebo komisie slúžili pánovi starostovi? Len aby som vedel, či to máte akože jasno. Informačný tok, ktorý je nastavený, je taký, že stretne sa komisia, ktorá niečo odporúči na základe svojho názora, na základe názora 9-11 ľudí, zapíše sa to a posunie sa to niekam. Spravila som všetky kroky, ktoré mali byť, informovala som starostu o záver našej komisie. To, či starosta povie áno, nie, či ostatní poslanci povie áno, nie, tam je kde môj priestor. Vy ste ako predseda povinní informovať o prijatých uzneseniach a mali by ste o tých uzneseniach dať hlasovať na zastupiteľstve, nie je to rokovať do starostu. Jozef, komisie sú poradný hlas pre zastupiteľstvo, nie pre starostu.
A pokiaľ viem, tak žiadny výstup komisie nie je pre žiadneho poslanca záväzný. Takže pokiaľ podľa svojho vlastného uváženia sa nerozhodne výstup z komisie predložiť, tak to nemusí urobiť. Nemáme to v žiadnom rokovacom poriadku, ani žiadny iný zákon to ho k tomu nenutí. Pretože keby to bolo takto... V rokovacom poriadku komisii je aj dokonca rokovacom poriadku obecného zastupiteľstva, ktorý ste dnes zmenili, ešte nie je podpísaný, takže ešte dneska platí. Je napísané, že o každom bode, ktorý sa prerokováva, sa najprv vypočuje komisia, dokonca je to aj v zákone, ak bola, teda komisia poradných orgán, je tam napísané, ak bol vytvorený, a vytvorený bol. Že vy ste tu, vážená pani Goliášová a ostatní poslanci, vy ste tu veselo porušovali zákon, a teraz sa tvárite, že boli nastavené nejaké cesty, ktoré ste si vy niekde vymysleli a neudržavali ste zákon, ani dokonca rokovací poriadok obce. Nemáte ho naštudovanú a robíte nám iba hanbu. Ďakujem. Táto vec ale nie je upravená takým spôsobom v zákone. Okrem toho, pokiaľ mám informáciu a viem o tom, všetky uznesenia z komisí sú zverejnené. Takže aj obyvatelia, aj poslanci vedia o tomto a samozrejme túto skutočnosť berie do úvahy aj pred samotným hlasovaním. Takže sú informovaní o konkrétnych stanoviskách týchto poradných orgánov a stále sú to poradné orgány, nemôžu ukladať záväzné úlohy, pretože poslanec, je to podobné v Národnej rade, ani tuto nie je viazaný nejakými príkazmi, či už nejakej komisie, nejakého orgánu a rozhodujú sa podľa svojho svedomia a vedomia podľa svojich dostupných informácií. Môžem, pani Goliášová, tí ľudia s vami sedeli, máte pocit, že si nezaslúžili, aby ste tu predostreli ten návrh toho odporúčania, aby ste o ňom ako poslanci hlasovali, alebo tí 9 ľudia, čo sa stretávali na tej komisii, boli tam len na to, aby si povedali svoj názor, ktorý sa uložil do šuflíka. Nemáte vôbec záväzok ani vnútorný pocit, že je vašou povinnosťou, bolo vašou povinnosťou to predostrieť a akokoľvek by dopadlo hlasovanie poslancov, ktoré berieme ako demokratické, ktoré do toho rozhodnú, že aj napriek tomu, že bolo nejaké odporúčanie, sa neprijalo, ale aspoň, aby ste to ponúkli tomu zastupiteľstvu, vy ste nič také neurobili, to je pani Michalková. Táto informácia, opakujem, odznela na verejnosti, máte to nahraté spredu zozadu. Všetci poslanci si vypočuli, ale oni vedia, že ten názor komisie som tu predniesla. Rozprávalo sa o tom nieraz aj na obecnom zastupiteľstve. Naozaj. A čo ste v tejto veci spravili? Fyzicky, aby sa pretavilo to odporúčanie v rámci zastupiteľstva. Čo ste preto spravili? Obidve sa pýtam. Vy, pani Goliášová, ste dokonca hlasovali za to, aby bola tá výpoveď po druhom čísle správená. Tak mi odpovedzte, prosím vás, ako to korešponduje s tým vašim zdvíhaním ruky vtedy a s týmto vašim názorom teraz. A prečo robíte zodpovednými iba nás dve? Vy ste predsedničky komisie. Keby bol predsedou komisie pán Tokarčík, tak sa pýtam pána Tokarčíka. Alebo pán Borovský, tak sa pýtam pána Borovského. Pán Borovský nie je predseda komisie, nie? A je jasné v komisii, napísané respektíve štatúty, ktorý som teraz rozprával, lebo ste s ním urobili krátky koniec, že predseda je ten, ktorý predkladá uznesenia, respektíve prijaté uznesenia z komisii. Keby tam bol napísaný podpredseda, tak sa pýtam podpredsedu. Jozef, keďže sa s tým nestotožnili, tak to nepredložili, poďme ďalej. Keď hlasovala pani Goliášová za, tak sa... Jozef, minulý týždeň pani Mučková dala pozmeňovací návrh a zabudla za neho hlasovať. Tak to takisto sa aj teraz zasmejete. Ja som nezabudla, ja som bolo nechcel hlasovať, to je rozdiel. Pani Mučková si myslela, že to bude... Za svoj vlastný pozmeňovací. Ale nezabudla. No, ako robíte si srandu z poslancov, čo sa mi vôbec nepáči, takže Oni si robia buď sa vrátime, Jozef, buď sa vrátime k pôvodnému programu, že si tam budete pýtať, čo vás tu zaujíma, ale pokiaľ budete takto robiť diskusie, tak môžete pokračovať niekde inde. Toto nie je krčmová debata, to je zastupiteľstvo. Ja mám jednu otázku k tomu, čo vlastne povedal pán Borček, a bola to pravda, že boli zverejnené všetky uznesenia, odporúčania, či občania to vedeli, poslanci to vedeli, ale vy, pán starosta, tvrdíte, že ste o tom nevedeli. To mi nejak nesedí, že ste Ja nehlasujem. Pre mňa sú to vyslovené len informácie. Vy Že hlasujete. vy to nečítate. No mne to je na nič. Ja som moderátor tejto diskusie. Hlasujete vy máte kompetencie. Ja nemám hlasovacie právo. Že nie je Čeká na vedomosť o tom, čo starosta. sa dialo na komisii, vôbec. Bol som si vedomý, ale mne to, akože vy hlasujete. To... Ja s tým neurobím nič. To je, pre mňa to bolo... Rado, To len informácia. Ty máš slovo veta, že povieš, že takto bude a neopadlých nepadne a bude rok zmluva. Na druhej strane povieš, že ty tie uznesenia nečítaš a vy zastupiteľstvo si robíte, čo chcete, tak ako prepad. Fakt, akože vy nám štíte do očí a ešte hovoríte, že prší. To je presne ten istý názor. Ako fakt, nič zlom.
Ja som napríklad dneska sedel a riešil som 3 hodiny, aby som bol konštruktívny, robil som úpravu rokovacieho poriadku komisii. Poslal som ho pani Michalkovej s tým, aby bol možno aspoň prednesený tou úpravou s tým všetkým, čo som si na tom záležal. Keď som prišiel, ani sa to tomu nedostalo a zrušili ste komisie tak, ako to bolo vlastne ukončené pánom Slánečkom na tom predchádzajúcom zastupiteľstve, tak ste iba pokračovali a všetko tak, ako bolo vtedy pani Michalková, sa iba punktum 6 hlasmi zbíli. Toto je ten náš konštruktívny prístup. To je to hľadanie spolupráce s občanom. Ja som si našiel 3 hodiny čas na to, aby som to prekopal, aby som tam našiel nejakú ochotu nájsť nejaký korektný prístup aj od nás občanov, ani sa to tu nedostalo. No dobré, a prečo sa ukončilo minulý týždeň zastupiteľstvo? To bol aký korektný prístup, že tesne pred hlasovaním odišli poslanci, lebo sa to vydiskutovalo po 2-3 hodinách ďalších a mohlo sa dať. Nie, to nebolo v diskusii, ty si dal hneď, poďme o tom hlasovať. No si pozri záznam, to bolo dobre po pol hodine asi diskutovania a malo aj viac. OK, Ja sa k tomu najprv sa, vyjadrím. no dobre, Keď ako hovoríte poslanci. o tom, čo sa stalo minule. Mňa by zaujímalo, prečo iba vaši poslanci vedeli o tom, čo sa chystá. Jednoducho, vy ste boli pripravení na túto možnosť, boli ste pripravení na tú možnosť, čo sa chystá, ako chystáte, keby ste mali pripravené nové komisie. Prečo iba niektorí vyvolení o tom vedeli a ostatní nie? Čiže ostatní nevedeli argumentovať nič. Ako sa potom máme my k tomu postaviť, keď ani nevieme, čo chystáte? Možno by sme mali návrh, ktorý by sa vám možno aj páčil. Len to bolo Pani Ručka, pripravila som sa Možno alternatívne na jednotlivé návrhy vzhľadom k tomu, že čo vyskytlo alebo respektíve vyplynulo zo situácie, ktorá sa stala napríklad čo sa týka finančnej a sociálnej komisie. Ja sa udialo to, že ja som počítala s tým, že pani Kevlešová bude zvolená alebo respektíve bude odsúhlasená podpredsedníčkou a tým pádom som vravela, že OK, akože naozaj som unavená z toho, tak jednoducho pani Kevlešová bude podpredsedničkou, môže tú komisiu zvolávať, môže normálne vlastne komisia fungovať. A potom zrazu sa stalo, že vlastne Danka povedala, že jednoducho nie, že akože nemá záujem a zrazu sa udiala taká vec, že finančná a sociálna komisia nemá vôbec ani predsedu, ani podpredsedu, ale jednoducho ja som počítala s Dankou, že bude podpredsedničkou. Stala sa situácia, ktorá sa stala, že vlastne finančná a sociálna komisia je momentálne bola v patovej situácii a jednoducho sme sa o tom rozprávali potom, že ako to vyriešime, aby tá komisia ale nejakým ste to mali vyriešené predtým, ale ako to ste bola... vedeli, že to na niečo víme, o tom ja hovorím. Pani Ručková nám nie raz stalo na stole niečo, čo Ale sme ja mali ešte vedieť. do toho Nie? vstúpim. Nie? Ty si počítala s tým, že ja zoberiem post Ja som si predsedu, počítala. ale za 20 minút bol na stole návrh už aj s novými členmi. To je úplne, že... Všetkých Ale to bolo komisí. Ale alternatívne. všetkých komisí. Nechápem to. Ale ja Tak som ty to si nechcela. rátala s tým, že ja to zoberiem, ale za 5 už bola alternatíva, že... Ale To nechápem ako... Ale čo si si myslíte, myslíte, že tí ľudia, čo budú v tej komisii, s tým už súhlasia. Tak, presne. Oni o tom Nebolo vedeli, to, oni nebola to vedeli, pani Pavlová, poslanci na nikto tom to vedeli. Zamestnanci. To bola iba ako alternatíva, ktorá jednoducho nakoniec vyplynulo, že jednoducho OK, a musíme to nejakým spôsobom urobiť, pretože jednoducho fakt je, že ak by pani Keblešová bola podpredsedničkou, tak jednoducho ja to neurobím. A ja som to povedala aj na minulom zastupiteľstve a opakujem to znova. Ja som nevedela, alebo respektíve nie, že nevedela, ja som ten návrh mala pripravený, ale nechcela som ho predložiť, lebo som jednoducho až do poslednej chvíle som myslela, že všetko bude v poriadku, ale potom som jednoducho aj čakala nejaké návrhy od poslancov, akým spôsobom riešiť situáciu, čo sa týka komisí. Veď tu sme celé zastupiteľstvo počúvali o tom, ako tie komisie nefungujú a neuznášania schopní a komisie jednoducho sú orgán, alebo akým spôsobom tam povedať, ktorý nie je úplne funkčný. Samotní členovia sú niekedy znechutení, nezúčastňujú sa toho. Sú to 3-4 hodinové stretnutia, kedy jednoducho ľudia už nechcú ani na niektoré chodiť, stále nám odchádzajú členovia z tých komisí, pretože to je únavné, pretože tá istá vec sa preberá na jednej komisii, však vlastne vy sa zúčastňujete, takže vidíte, to isté v útorok na druhej komisii, to isté v stredu na tretej komisii, jednoducho. A napokon to nedojde na zastupiteľstvo. A napokon sa tu bavíme tu na o tom aj na zastupiteľstve. Ani sa tu nebaví. Práve, že sa o tom vôbec nebavíme na zastupiteľstva. Z toho sú znechutení tí ľudia, že si to tam A tak odsedia bavíme a sa iba napokon o to tých nevedia. nepodstatných témach. Tie podstatné Ale ja mám témy iné sa otázky. V princípe som sa priznať, že čakala, že jednoducho poslanci niečo vymyslia, dajú nejaký návrh. Pani Michalko, poslanci návrh dali. Poslanci dali návrh. Pýtali sa, či to niekto chce z poslancov. Nikto to nechcel. Bol tu návrh, že by to mohli byť občania. Ten ste zamietli.
Ja som s tým návrhom, že by to mohli byť občania Lebo ste mali svoj návrh, len tam išlo o to, že vlastne zase napadáte niečo, čo sa stalo aj predtým, čo napadáte, že materiál v poslednej chvíli, ale však to sme dostali tesne pred zastupiteľstvom, ten materiál. Ale samozrejme, však preto sa pán Bilík pýtal, či to pustíte, však ako to je jasné. Ale ja mám inú otázku. Ja som sa v prvom rade otázku. pýtal, lebo naozaj ten Čo sa návrh bol týka- pripravený tak, že nebol v súlade s rokovacím poriadkom, tak som ako... Jasné. Čo sa týka finančnej a sociálnej komisie, ak by ten návrh prešiel vašim hlasovaním, tak by nám to veľmi pomohlo a ja by som ten návrh vôbec nepredložila, že poďme Ale ja zrekonstruovať mám teraz komisie. jednu otázku na vás. Vy tvrdíte, že v tej starej finančnej komisii, že už som unavená, nemôžem to viesť ďalej. Ale vy teraz ste v novej finančnej komisii a tomu už ste unavená? Je niečo iné komunikovať s 3 ľuďmi, je niečo iné komunikovať s 11 ľuďmi, pričom 11 ľudí do vás len permanentne Ale buďte rada, že tam toľko ľudí chodilo. Veď teraz ste sa sťažovali, že neboli uznačenia schopné komisie. Tak by si protirečíte úplne v tomto. Tam Dobre, poďme ďalej, toto nemá veľký zmysel, to sa akorát budú rotiť emócie. Jozef, ja ťa vidím, ale hlasil sa aj pán Sláveček, aj mechanik, potom financov sa z toho. Tak sa dohodnite, kto bol skôr, nevidel som. Martin, no? A, Štefan. Ja sa ospravedlňujem, prišiel som trošku neskôr, tak by ma zaujímalo, ako dopadlo prerokovanie tej problematiky čerpacej stanice, ale zdôrazňujem, dúfam, že si to všetci prečítali, celá verejnosť je informovaná, je to len preto, lebo súvisí s tým, že či sa bude spúšťať stavba okružnej križovatky, alebo budeme čakať, kým sa podarí presvedčiť alebo vysvetliť Bratislavskému samosprávnemu kraju, kto vlastne má sa podieľať na výstavbe tej križovatky. Keďže som tu nebol, tak by som chcel vedieť, že či ste to preberali a či zastupiteľstvo sa tým vôbec zaoberalo. Predseda stavebnej komisie Ivan Volek prečítal tie body, ktoré boli zaslané a preberalo sa to tu. V podstate to odznelo ako informácia, nehlasovalo sa o tom, lebo to bolo na informovanie z komisí. Takisto sa preberala križovatka, pridelenie križovatka, napojenie pri Blavinskej, ale to neviem, či si tu už bol. Na to potom nadväzuje otázka týkajúca sa rokovacieho poriadku a toho, čo tu odznelo doteraz aj v nadväznosti na náš rozhovor s pánom Velčekom po predchádzajúcom minulotýždňovom zasadnutí. Ako má občan, obyvateľ, lebo taký výraz v zákone používaný, predložiť obecnému zastupiteľstvu na prediskutovanie vec, ktorá súvisí s nejakými vážnymi udalosťami v obci. Použijem teraz, neberte to prosím nekorektne, pán Velček, vy ste sám povedal, že čo keď predseda komisie má stanovisko k materiálu alebo vôbec materiál, tak ako bol prezentovaný, neposunie do rokovania zastupiteľstva, respektíve v tomto prípade, čo keď sa komisia neuskutočnila. Mne je to v princípe srdečne jedno, či sa začne tá križovatka stavať, alebo sa nezačne. Budeme čakať jednoducho, kým sa tá vec vydiskutuje a či sa stíne splniť podmienka, ktorú si niekto v rozpore so zákonom z dotknutých orgánov vymyslel a dali do stavebného povolenia. Naozaj mi je to jedno, či sa to postaví o pol roka, o rok, o 3/4 roka alebo o 2, lebo my aj tak skôr asi s niektorými vecami nebudeme mať šancu sa pohnúť. Čiže ako má obyvateľ, fyzická alebo právnická osoba podľa rokovacieho poriadku sa dopracovať k tomu, aby ten materiál alebo podnet sa dostal do zastupiteľstva, aby ste sa ním zaoberali. Keďže to spadá do kompetencie zastupiteľstva. Pán Slaček, my sme sa o tom asi pol hodinu ešte rozprávali tuto pred Bizmajerom, sme tam boli sami, keď sme. Tá konkrétna vec už bola vyriešená tou novelou rokovacieho poriadku, že samozrejme prerokovanie veci na rokovaní nie je prekážkou prerokovania na rokovaní zastupiteľstva. To je tá konkrétna vec, o ktorej sme sa bavili. A samozrejme, vy sa môžete obrátiť na ktoréhokoľvek poslanca, ktorý má možnosť predkladať materiály na rokovanie zastupiteľstva, vysvetlíte mu samotnú vec, požiadate ho a každý poslanec môže, pokiaľ mu to neprejde napríklad bude rôzne, že dneska podporu môže to predložiť ešte, respektíve pri schválení programu môže to predložiť ešte následne v bode rôzne a o tom materiáli sa samozrejme bude hlasovať a poslanci sa rozhodnú na základe svojho uváženia slobodne. Takže toto je tá cesta, ako vy ako predkladateľ alebo ako navrhovateľ istej zmeny sa môžete obrátiť na poslanca, môžete vysvetliť, pokiaľ sa poslanec totožne nemá právo a samozrejme
pokiaľ sa s tým stotožňuje povinnosť predložiť taký návrh, s ktorým je stotožnený. To znamená, že keď aj to rozhodnutie finančnej komisie, o ktorom sa tu bavíte, alebo mnohé ďalšie, nikto do programu nezaradil z poslancov, možno nahrávam pani Michálkovej alebo pani Goliášovej, všetci ste to vedeli a mohli ste to kdokoľvek z vás do programu zaradiť, aspoň by ste vedeli, že sa o tom hlasovalo a že to do programu zaradené nebolo. Z hodou okolností preto teraz hovorím, lebo dnes bola taká diskusia na Facebooku, tak som si prehral zastupiteľstvo 17.10. a tam to presne tak dopadlo, že najskôr sa nič do programu nedostalo a potom sa len muselo povedať, a teraz to poviem znovu, muselo sa nahlas povedať, že OK, môžete povedať, že s tým nesúhlasíte, ale do programu to zaradíte. Lebo keď to do programu nezaradíte, tak prípadné škody sú na vás, lebo ste to tam nezaradili. Na vás, na poslancov, nie na starostov, ale na poslancov, lebo vy máte dať šancu tým ostatným o tom hlasovať a prípadne o tom diskutovať. A to som mal na mysli, pán Velček, lebo v tom je v princípe to isté, či to nedá predseda komisie do programu svojvoľne, lebo sa tak rozhodne, alebo jednoducho sa to nedostane, lebo nikto sa nerozhodne. V tom je v princípe rozdiel a tento rokovací poriadok je trhací kalendár, tak ako je trhací kalendár to, že ste zrušili komisie a podľa tohto rokovacieho poriadku ich nemôžete zrušiť. Môžete zriadiť nové a predtým ale musíte odvolať členov komisí. Urobili ste to cez zrušenie, ktoré navrhla poslankyňa alebo zástupujúca starostka, ale stále je to len poslankyňa a ten návrh komisii aj na zriadenie, aj zrušenie tým pádom by mal buď podať predseda tej komisie, alebo by to mal podať starosta. V podstate ja som sa, aby ste tu boli, ja som sa viedol k tomu, že vlastne na Národnej rade a podobne ako aj na obecných, miestnych, mestských zastupiteľstvách nie je imperatívny mandát, to znamená, poslanec nie je viazaný nejakými príkazmi, nie je viazaný nejakými návrhmi, on je viazaný svojím svedomím a svojimi návrhmi. A poslanec podľa zákona je oprávnený aj predkladať obecnému zastupiteľstvu i ostatným orgánom návrhy. Takže vlastne každý z poslancov má právo navrhnúť tento svoj materiál, pokiaľ sa s ním stotožní. Už by som sa asi opakoval, takže poslanec môže navrhovať a tak sú všetky rokovacie poriadky všade po celom Slovensku upravené, že poslanci predkladajú návrhy, potom ostatní poslanci, kolegovia, oni hlasujú, súhlasia, nesúhlasia, pokiaľ súhlasia, je z toho uznesenie. To uznesenie následne je buď podpísané alebo nie je podpísané starostom podľa toho, či je v súlade s legislatívou, či je pre obec, či nie je pre obec zjavne nevýhodné a podobne. To sú vlastne ďalší proces. Potom je uznesenie, ktoré má odporúčací charakter, lebo uznesenie nie je možné ukladať úlohy. Ja to som tiež už na niektorom z zastupiteľstve povedal, že zastupiteľstvo je orgán, starosta, primátor, je ďalší orgán samosprávy a ani jeden z nich nie je nadradený. Ani starosta nemôže ukladať úlohy poslancom alebo zastupiteľstvo, ale ani opačne to platí. Toto isté. Takže to sú pravidlá, ktoré nastavila legislatíva, ústava, my sme nič nevymysleli, my ideme v súlade s týmito pravidlami. Ďakujem. Štefan, ešte niečo k tomu? Posledná otázka. Nemáme sa tým pádom zaoberať a čakáme na nejaké vyjadrenia, ktoré možno budú o mesiac, o 2, o 3. To som potreboval počuť od zastupiteľstva, aby som nepotil tričko ďalej a nevymýšľal nejaké ďalšie postupy. Neviem, či tu nedochádza k nejakému nedorozumeniu v zmysle, prečo by malo zastupiteľstvo riešiť problém PSK z titulu výstavby okružnej križovatky. Lebo to myslím si, že není v ich kompetencii, to je v podstate predmetom stretnutia, ktoré sme absolvovali koncom augusta v Senci a tam nás vyzvali, aby sme sa z PSK ďalej stretli a rokovali s nimi na túto tému, ale poslanci s tým žiaľ nemajú nič. Možno tomu poslanci v zmysle kompetencií podľa zákona o obecnom zriadení rozhodujú o vývoji v obci a v zmysle ich kompetencie majú právo sa k niektorým veciam vyjadriť. Ja som predložil návrh, ktorý má alternatívu. Buď budeme čakať na rozhodnutie alebo výsledok diskusí, ktorý v prípade, že bude PSK a zatiaľ všetko nasvedčuje tomu, zotrváva na svojom stanovisku, tak my sa nikam neponáhľame, obraciame sa na súd a súd rozhodne, kto si správne vykladá zákon. Keďže na základe iniciatívy nejakých podnikateľských subjektov prišla možnosť alebo prišla alternatíva využiť nejakú časť pozemku inak, ako sa pôvodne o nejakých pár rokov počítalo a z toho vyplynula možnosť zainteresovať tieto nové subjekty do
do toho, aby sa križovatka vybudovala skôr, aby tým pádom aj škola mohla byť v tom časovom termíne, v ktorom má byť postavená, lebo nie my sme tam dali tú podmienku, tak sme predložili návrh a preto, keďže to nebolo zaujímavé, tak z toho pohľadu hovorím, že či teda tejto veci sú si poslanci vedomí, lebo ja ten čas nepotrebujem, ani tam nepotrebujem tú prevádzku, ale bol tu priestor, aby sa takáto možnosť využila, aby sme obišli obštrukcie, ktoré sú tu podľa môjho názoru zo strany Bratislavského samosprávneho kraja vynakladané. Čiže to je kompetencia poslancov, tak či tak rozhodujete rozvoj obce a umiestnení prevádzky. To je síce pravda, ale to oni nerozhodujú takto z fleku, predsa o tom rozhodujú zmeny a doplnky územného plánu, to za prvé, aspoň teda môžem sa ale mieriť. A za druhé, neviem si predstaviť, ako poslanci môžu svojim hlasovaním zmeniť rozhodnutie župy a župana. To neviem, ako fakt ide buď o nedorozumenie, tak dajme stretnutia, ale to nie je asi pre väčšinu ľudí zaujímavá vec. Môžeme sa stretnúť poslanci, ľudia z VSK, tí ako majiteľ pozemkov dotknutých a tam niekto dojme k nejakému konsenzu, ale to asi nikto nevymyslí. Nikto nie je v tej problematike od A do Z tak doma, aby sa k tomu vedeli nejako vyjadriť. Najmä nie po časom, keďže to došlo až po minulej komisii tesne pred zastupiteľstvom. To aspoň čo ja mám informácie. Komisia sa neuskutočnila a je to vec, ktorou sa zaoberám 2 týždne, ale opakujem, ja len posúvam niektoré rozhodnutia, ja to nepotrebujem, ja sa počkám na 14.10., ja sa nepotrebujem ponávať. Pokiaľ to má takto byť, že po každej veci, ktorá je dôležitá, naozaj nie je priestor, nie je čas a nenájde sa čas. No, tak asi poďme ďalej. Ja fakt neviem, že kde je teraz ako nedorozumenie, lebo buď tomu nerozumiem ja, ale ja si neviem predstaviť, že aký by mal byť výsledok nejakého uznesenia poslancov, akože čo oni budú súhlasiť s tým, že ja fakt neviem, ja som to asi nepochopil. Tak môžeme sa k tomu bodu vrátiť v tej diskusii, takže... Čerpačka. Čo potrebujete vysvetliť, alebo čomu nerozumiete, veď som to zopakoval. To alternatívu budeme čakať. Žiadne naformulovanie. Ale veď práve, že tam nebolo žiadne uznesenie ani berie na vedomie, nič, to tu len odznelo ako informácia, tak bod v informáciách, ale pokiaľ chcete nejaké uznesenie, tak návrhová komisia tu je, kľudne môžete ten bod vrátiť a môžete si ho prejsť. Ja len dávam alternatívy ako moderátor. Ja som informoval vlastne o tom, o čo ste napríklad vy mňa alebo ostatní občania požiadali. Informoval som to, čo bolo v tých bodoch popísané a dostali to poslanci a všetci, čo tu sedeli na vedomie. A nemal som ďalej dôvod o tom dávať nejako rokovať, teda dávať nejako schvaľovať tento bod. Lebo na minulom zasadnutí prerušenom sme vlastne schválili zmeny a doplnky a tým pádom bolo povedané všetko. Toto už boli len doplňujúce materiály, ako sa to územie môže využiť. To, čo ste mi povedali. Áno, to v tých zmenách doplnkoch takto je zapracované, lebo to áno, viem, ja som čítal. Ale je tu ten faktor časový, ktorý potrebuje jednota, potrebuje obec. Je to podrobne popísané v tom liste, je to popísané na webe. A ja by som bol nerad, keby to zostalo nepochopené, že prečo je to predkladané a o čo tu vlastne ide. Tu je len tá jedna vec, my sme oznámili, keď BSK nemá 2 mesiace čas sa stretnúť s niekým, aby vyriešilo váš problém, lebo vás vydiera, nie mňa. Ja nepotrebujem tú križovatku stavať tento mesiac, ani tento rok, ani o rok, lebo už 5 rokov je všetko len posúvané, alebo 7 rokov je všetko len posúvané. To potrebujete vy, lebo vám tam dali požiadavku, lebo vedia, že z vás niečo vypočú. A preto som predložil návrh, keď sme sa dozvedeli nejakého 14. septembra, že oni majú čas a navrhli termín až o mesiac a vieme, že škola by mala do 36. byť, tak preto sme navrhli alternatívu, že my môžeme ísť do rizika a spustíme to bez toho, aby sme, kým sa dohodneme, z BSK, lebo sa objavila alternatíva, že vzniknú prostriedky od nejakého záujemcu, ktoré je možné do toho investovať bez toho rizika,
že čo sa bude diať o mesiac, o 2, o 3, o 4. Tak to bolo predložené ako návrh. Toto podľa môjho názoru do kompetencie zastupiteľstva asi patrí. Vy by ste mali mať, však na čo teda si počúvate informácie o tom, čo sa deje na Triplavínskej, čo sa deje s agilitou, čo sa deje so školou, veď vy by ste mali prijať opatrenia. Alebo teda to prosímte na starostu, ale ja mám taký pocit, že podľa zákona to patrí vám. Takže keď som to dobre pochopil a zosumarizujem to, tak to, o čom sa tu teraz bavíme, je, že pokiaľ by poslanci odsúhlasili zámer vybudovať čerpaciu stanicu niekde tu v týchto pozemkoch, tak jeden z tých podnikateľských subjektov, ktorý by chcel čerpačku prevádzkovať, je ochotný zaplatiť a vybudovať prípojku tú kruhovú, kým sa BSK rozkýva, no? Nie, to sme my ochotní vybudovať, lebo to nebude riziko s našimi peniazmi, bude to riziko s peniazmi toho subjektu, ktorý ich zaplatí za pozemok za čerpaciu stanicu. Ja už svoje peniaze do nejakých prísľubov tu nedám. To som urobil minulý rok, keď sme vymysleli záchranu tej dotácie a výsledok je taký, že ma niekto vodil pol roka za nos a potom ma začal vydierať cez stanoviska, ktoré zahrnul zo stavebných povolení pre vás aj pre kobietu. Už to neurobím. Dobre, takže poslanci, chcete sa vrátiť k tomuto bodu? Prípadne nejaký návrh uznesenia sformulovať, pani Mučková. Ja som sa chcela opýtať, že keď v podstate hovoríme o tej čerpacej stanice, či obyvateľia Červenej Vody vedia o tomto zámere, či bolo verejné prerokovanie, keďže sa ich to týka. Ja neviem. Zmeny a doplnky boli predsa zavesené pred minulým zastupiteľstvom. A čo sa týka čerpačky, tak tá tam bola spomenutá rovnako v tom materiále. Ale o čom informujete v obecných novinách, tak či jednoducho to dostali na vedomie všetci, či mali k tomu prístup. Nie každý má web a podobne, no hlavne, či o tom vedia tí ľudia. To neviem. Bolo to ako program zavesené na internete? Bolo to ako program stavebnej komisii, bolo o tom, tá stavebná komisia sa bohužiaľ z dôvodu neznašania schopnosti nekonala, avšak táto žiadosť, o ktorej hovorí pán Sladeček, došla až po rokovaní nielen na komisii, ale aj po rokovaní minulého zastupiteľstva. Tá žiadosť vlastne rieši to, čo bolo predložené, alebo to, čo som prečítal pred pár minútami. Ja som nemám problém, ale či o tom... Pán Bolek, tá žiadosť prišla predtým, prepáčte, a ja naozaj, vy sa rozhodnite, môžem ten návrh stiahnuť a budem čakať. Dobre, ja si myslím, že... Ja potrebujem si tu počúvať od niekoho, že tu niekde utajne niečo robím. Pani Mučková, dajte do toho vy peniaze a vybudujte to, ako Ale ja teraz nehovorím proti vám, ja nemám nič proti tej čerpačke, ja hovorím o tom, či ľudia o tom vedia. Pretože tu o hociakých hovadinách sa píše v obecných novinách, dajme tomu, ale toto je podľa mňa dosť dôležitá vec, aby o tom vedeli ľudia. Nehovorím, že má byť proti, ale aby o tom vedeli. Tak sa pýtam, keďže sú tu černovodania, či o tom vedia. Na to sa tu o tom diskutuje. Povedzte aspoň, že čo treba urobiť. Alebo povedzte, že nerobíte. Napríklad článok do obecnej noviny chodia do každej domácnosti. Nech o tom vedia. Ja môžem aj rozdistribuovať vlastný článok, ako som to urobil v roku 2010. Ale prečo ste to mali vyrobiť na vlastné náklady? Je to vec obce. Ja o tom hovorím, aby obec informovala o tom ľudí. O ničom inom nehovorím. Bohužiaľ, ja s tým problém nemám. Že to je moja vec, lebo aj stavebné povolenie na tú okružnú križovatku je na moju firmu, lebo je to celé na mojich pozemkoch. Ale ak sa nemýlim, tak vy pomáhate tým aj obci. No, to je pravda, ale viete, ja sa vás opýtam inak. Keď sa rozhodovalo o mojich 3000 m2, vtedy to nikoho nepotrebovalo zaujímať? Ja som to nebola, neviem na to. Ja sa vás pýtam, lebo to je to isté. Vtedy to nepotrebovalo, teraz keď sa jedná o 1500 metrov a zároveň to len sa pretaví do toho, čo ste ma zaviazali ešte v roku 2009, tak zrazu sa tým musia zaoberať občania, aj keď sa dodrží zákon. Osobne si myslím, že keď sa niečo má stavať, tak o tom ľudia mali vedieť, ale to je môj osobný názor. Ale však o tom sú informovaní už mesiac. Je treba len povedať, že nie, alebo aký je postup, aby som ja vedel, aby som nešiel tak za iných okolností do toho rizika nepojde. Jozef, stále ťa registrujem, ale hlásil sa Ferdo, počak za tebou. Ja je to.
Ale ja som sa hlásil s novým bodom, takže ja preto som sa Nie, môžeš skončiť tento bod. Máš dohovor, máš slovo. Ďakujem. K tomu sa ešte vrátime. Hovor. Ja by som, pani poslankyne, prepáčte, vy ste prijali dnes zmenu rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva. Ja si nepamätám, ak bude tak dobrý pán Billy, vy ste národná komisia predseda, tuším, vy ste mohli vedieť, že aké tam bolo znenie toho bodu, ktorý sa tuším vynechal a jednalo sa o to, že či sa môže alebo má vypočuť komisia, respektíve nejaký poradný orgán predtým, ako sa bude hlasovať. Mohli by ste mi prosím priblížiť tento uznesenie ešte raz? Menili sa len 3 body. Áno. Teda 3 body. A paragraf 6 doteraz znel materiál na zasadnutí obecného zastupiteľstva možno prerokovať aj bez stanoviska komisie, ak a boli vymenované body. A od slovička ak sa dodalo preč, to znamená znenie nové je už len materiál na zasadnutí obecného zastupiteľstva možno prerokovať aj bez stanoviska komisie. To je celé. Ďakujem. Tak ja by som, ak dovolíte, už som tu raz povedal, tak tvrdo, ale stojím sa za tým, že vy poslanci nepoznáte ani zákon o obecnom zriadení a ja navrhujem pánovi starostovi, to je prvý bod, ktorý som chcel povedať, aby zabezpečil vzdelávanie poslancov v oblasti poznania vlastných práv a povinností, čo sa týka výkonu tejto verejnej funkcie. A vám, poslanci, by som chcel prečítať paragraf 12, odsek 8, ktorý hovorí: ak obecné zastupiteľstvo zriadilo poradný orgán, vypočuje pred prijatím rozhodnutia vo veci, pre ktorú bol poradný orgán zriadený, jeho stanovisko. To je zákon. Vy ste podľa môjho názoru, a dávam na zváženie, aby ste si to dobre ešte premysleli, prijali rokovací poriadok, ktorý je v rozpore so zákonom, pretože podľa zákona ten poradný orgán sa musí vypočuť